Janko, tak ako hodnotíš teda tvoj vpad medzi elitu? V podstate dostal si sa do prvej desiatky, ak nie do prvej päťky. Čo tomu predchádzalo a ako sa ti v podstate dnes kopalo? Čo sa dalo urobiť lepšie a čo sa... Celkovo dnešný deň bol, myslím, že v poriadku a aj ten prvý deň bol podobný, ale prvý deň som skazil prvú jamku, dal som ju na 8, dnes tiež som nezačal dobre, ale už lepšie ako na 5. Takže, a potom som pokračoval aj v takom výkone ako prvý deň, len proste keď prvý deň som dal na 8, dnes som to nedal, takže dal som 3 birdy potom za sebou a už som hral v takej pohode a dnes aj nefúkal vietor, takže podmienky boli ideálne. Takže to všetko mi nahrávalo k tomu, aby som podal, myslím si, že výborný výkon. Pred finálovým kolom budete v takej pozícii, že už vás budú začínať považovať za favorita. Pretože už tým, že sme sa dostali medzi špičku v tímovej súťaži, už si vás začínajú všímať a rovnako tak začne vznikať na vás tlak. Ako sa s ním vysporiadate? To je normálne, keď človek hrá o víťazstvo v ktoromkoľvek športe, takže s tým tlakom sa musí vyrovnať a ja sa na to teším. Ja sa vôbec absolútne nebudem vôbec ničoho obávať, ja si budem hrať svoju hru a uvidím, ako to dopadne. Pripravíte si na tých, ktorých budete mať vo flightoch, pravdepodobne to tiež budú tí favoriti a práve tí najlepší. Niečo špeciálne? Nie, budem hrať svoju hru. Ja dnes aj v mojom flighte hral jeden Holanďan výborne, boli sme pozitívni, že som ho aj povzbudil. Tľapkali sme si pri dobrých kopoch, takže ja nejdem tak, že sú to moji super, idem hrať čo najlepšie a samozrejme uvidíme, ako to dopadne. No a čo hovoríte na výkon svojich spoluhráčov, Branislava Fodreka, Tomáša Bartka, Juraja Gubániho, Tomáša Tengeriho dnes a celkovo vlastne po 2 kolách? Nechcem chlapcov nejak, ale prvý deň mali výborní všetci. Dnes možno už aj taká únava, nie je to sranda v tejto horúčavej hre, včera sme hrali aj týmy. Tie nohy tam, je to tam cítiť proste a možno trošku už tá presnosť im chýbala, ale stále myslím, že prvá štyrka sme boli vlastne tým, sme boli v 8 na svete, čo je krásne, čo sa pričiní aj oni k tomu, takže celá partiečka výborne a verím, že ešte sa povzbudíme a ešte aj oni vylepšia svoje výsledky posledný deň. Koho tak považujete už podľa predbežných výsledkov za takých 5 favoritov tohto turnaja? No neviem, tak tí, ktorí budú vpredu, takže to je tam myslím Argentínčan jeden, myslím Holanďan, takže už asi medzi nami sa rozhodne, neverím, že tam niekto vyskočí a že my tú kvalitu už asi máme, tak verím, že to bude tak medzi nami tam. Tak veľa šťastia. Ďakujem.